Dovoľte mi, aby som vás privítala na takom unikátnom, netradičnom stretnutí, ktorým chceme otvoriť túto jedinečnú výstavu Biblii. Mládežníkov, ktorí sú tu, chcem vás privítať na tejto výstave, ktorá sa volá Biblia na cestách. Prečo Biblia na cestách? No, pretože každý mesiac táto výstava putuje po slovenských mestách. Ale dnes je taká výnimka, že Božie slovo prišlo za nami a aby vás voviedlo do tohto tajomstva, aby ste si tú Bibliu pozreli zblízka, ak sa bude dať, možno chytili do rúk, možno ako povie pán Šurman, ale skôr ide o to oduševnenie za Božie slovo, z ktorého my veriaci ľudia žijeme celý život. Toľko. A Biblia je špeciálna práve tým, že pozýva nás uveriť tomu, čo je tam napísané. Tak to je kniha, ktorá má 324 rokov. A je to vôbec tá prvá kniha, ktorú vidíme v tej prvej vitrínke. Je to katolícka Biblia, ktorá je napísaná v latinskom jazyku. Takže to je tá naša najmenšia Biblia, ktorú máme na výstave. Meria 3x4 cm, 1 cm na hrúbku a je ešte menšia ako krabička od čoho? Zápaliek. Veľká červená kniha. Prečo je taká drahá? Pretože obrázky do tej knihy namaloval jeden taký svetoznámy maliar, ktorý už nežije, ale volá sa Salvador Dali. Pretože to bol veľký umelec, tak tie jeho diela sú veľmi drahé. Ale je tu tiež Biblia, ktorú môžeme dať do vody a nič sa jej nestane. Kniha sa nerozpadne, nezničí. Dá sa z nej čítať, či nie? No jasné, že sa dá čítať. Dokonca ani to písmo, keby sme ho chceli nejakým spôsobom rozmyť, sa nám nepodarí, pretože aj ten atrament je špeciálny. Takže vedúci mu robili krásny oval, nadpísali im to a mládežníci, veľkí malí, tak ako vedeli, tak opisovali vždy niekoľko veršikov z toho Evanjelia Lukáša. Ďakujem všetkým, ktorí dnes boli s nami. Pánu lektorovi Šurmanovi budem ďakovať na konci. Dobre. Ale samozrejme za ten dnešný deň určite. Ďakujem našim hosťom, ktorí si urobili čas a prišli s nami otvoriť túto unikátnu putovnú výstavu. A ďakujem aj vám, aj keď trošku sme vás museli utišovať, že ste vydržali a že ste počúvali pozorne tieto vzácne informácie.